Na svojom poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva žilinskí poslanci schválili vznik nových ulíc na území mesta Žilina. Jedna z nich bude niesť dokonca meno jedného z najvýznamnejších architektov, ktorí v Žiline žili. V centre mesta vznikne nová ulica pomenovaná po významnom žilinskom architektovi Michalovi Maximilianovi Šírovi. V súčasnosti je časťou ulice Andreja Kmeťa, ktorá je prerušená ulicou Kálov. V mestskej časti Bičica za Kaštieľom bude novo pomenovaná ulica niesť názov Repkovského ulica. Oficiálny názov dostane park v mestskej časti Rosinky, ktorý miestni nazývajú Park Rosinky, no doposiaľ nebol jeho názov schválený mestským zastupiteľstvom. Marec je mesiacom knihy. Aj preto sa Slovenská asociácia knižníc a profesionálne združenie knižníc rozhodli počas nadchádzajúceho týždňa zorganizovať viacero významných podujatí, ktoré majú za cieľ nielen prilákať do svojich priestorov viac čitateľov, no najmä informovať a prinášať overené informácie. Celoslovenský týždeň slovenských knižníc bude prebiehať v termíne od 6. do 12. marca 2023 pod spoločným motom Knižnice pre všetkých, knižnice záruka kvalitných informácií. Tak ako uvádza Slovenská asociácia knižníc, cieľom je poukázať na hoaxy a dezinformácie, ktoré sa v dnešnej dobe šíria v elektronickom prostredí a ukázať tak, že knižnice sú overeným miestom na získanie pravdivých informácií. Už od 6. marca má Krajská knižnica v Žiline pripravených hneď niekoľko významných podujatí a aktivít, ktoré sú určené nielen pre dospelých. Pondelok si vypočujú žiaci 2. stupňa základnej školy aj zaujímavú prednášku o bezpečnosti na internete. V útorok o 10.30 predstaví Zuzana Kuglerová svoje povesti. V stredu 8.3. o 15.00 bude opäť spoločné čítanie slovenských knižníc v rámci projektu Je nás počuť. Vo štvrtok predstaví Peter Schlosser svoje kriminálne príbehy a odhalí aj zákulisia policajnej práce. Týždeň slovenských knižníc završíme podujatím pre deti vo veku od 6 do 12 rokov, podujatím s názvom Pravda alebo lož. Deti vlastne zoznamíme nenasilnou formou pomocou literatúry s tým, že ako rozlišovať klamstvo a pravdu. Na toto podujatie je však potrebné sa vopred prihlásiť cez link, ktorý nájdete na stránke knižnice. No a na stránkach Krajskej knižnice nájdete aj podrobné dátumy a informácie o podujatiach. Knižnica ale upozorňuje svojich návštevníkov, že počas tohto týždňa bude zápisné zdarma. Jedinečné spojenie jazzu a fotografie predstavuje najnovšia výstava v Žilinskej Soho galerii. Je zameraná na zbierku Igora Wasserbergera ako poprednej osobnosti slovenskej aj českej jazzovej publicistiky a tvorbu jeho partnerky, významnej fotografky Zuzany Mináčovej. Za myšlienkou tejto výstavy stojí samozrejme Ivan Keller. Bol to vlastne jeho nápad urobiť takú retrospektívu jednak diela Igora Wasserbergera a takisto Zuzany Mináčovej vlastne. Je to zaujímavý taký dvojportrét jednak umeleckých a životných partnerov, takže je to taký zaujímavý dvojpohľad na osobnosti, ktoré boli, ale ešte stále vlastne sú pomerne výnimočné v rámci svojich oborov obaja. V Soho galerii sme na neuveriteľnej výstave, lebo ja to hovorím vždy, ale toto je dvojica, ktorá je zakladateľka slovenskej fotografie, pani Zuzana Mináčová, a Igor Wasserberger, hudobný vedec, teoretik, kritik, môj jazzový brat. Ak patríte medzi fanúšikov jazzu, na výstave určite oceníte zbierku artefaktov Igora Wasserbergera, ktorý je považovaný za najvýznamnejšieho slovenského historika jazzovej kultúry. Igor Wasserberger je viac menej taký zakladateľ alebo taký priekopník hudobnej publicistiky na Slovensku. Dalo by sa povedať, že aj v Československu. On bol jeden z prvých vlastne, ktorý v rokoch 60. ešte snažil sa zachytiť populárnu hudbu a jazz v nejakej forme publicistickej, či už ako dramaturg, či už ako redaktor, alebo ako publicista, neskôr ako autor viacerých kníh. Je vlastne autorom prvých svetových dejín európskeho jazzu. Vlastne prvýkrát sa stalo, že sa niekomu podarilo zosumarizovať dejiny európskeho jazzu z nejakého širokospektrálnejšieho pohľadu.
Zuzana Mináčová je priekopničkou modernej slovenskej i českej fotografie. Do povedomia sa dostala najmä v 60. rokoch vďaka experimentovaniu s výtvarnou fotografiou. Neskôr sa tiež venovala portrétovej tvorbe a vo svojom repertoári má zábery mnohých slovenských i zahraničných osobností. Ja poznám Zuzku ako osobu čistú a priamočiaru. Videl som ju v akcii, keď fotografovala, a videl som dokonca dokument, keď fotografovala veľké hviezdy, jak bez slov, bez znalosti angličtiny sa vie s nimi perfektne dorozumieť. Takže v tomto zmysle je úžasná. Celý život niekoho obdivujem, ale týchto dvoch mimoriadne, pretože výsledky ich práce sú tak dokonalé, že môžem povedať jedno jediné slovo. Obidvaja sú geniálni. Žilinská samospráva sa snaží čoraz viac dbať na ekológiu, pričom prvé kroky urobila už pred pár rokmi tým, že do svojej flotily vozidiel zakúpila čisto elektrické vozidlo. K nemu v týchto dňoch pribudli ďalšie dve, ktoré majú reálny dojazd viac ako 300 km a radnica za ne vyplatila víťazovi súťaže viac ako 90 000 eur. Predmetné vozidlá budú využívané denne, a to na rozvážanie jedál pre seniorov a domovy sociálnych služieb. Vďaka norským fondom sa nám podarilo zakúpiť dve vozidlá, dva elektromobily na rozvoz stravy pre seniorov, ktorí sú na túto pomoc odkázaní. Tieto dva nové vozidlá s nulovými emisiami nám prinesú jednak ekonomické, rovnako aj ekologické výhody. V súčasnosti využívame na rozvoz stravy pre seniorov 6 vozidiel. Denne rozvezú približne 420 obedov v priemere a najazdia pritom 240 km, v závislosti teda od plánu rozvozu. Projekt s názvom Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy v meste Žilina má za cieľ realizovať v meste opatrenia na zvýšenie schopnosti mesta adaptovať sa na zmenu klímy. Na aplikáciu týchto krokov získala Žilinská samospráva viac ako 1,3 milióna eur. Časť týchto financií bude v blízkej budúcnosti alokovaná aj na ďalšie významné projekty. Dôkaz, že mládeži nie je kultúra ľahostajná, opäť ukazuje zoskupenie Young Office Žilina, ktoré aj v tomto roku aktívne prináša verejnosti zaujímavé podujatia. Tentokrát sa pustili do organizácie projektu s názvom Tvorby o mladiny. Vzniklo na základe môjho a kamarátovho nápadu, kde nás napadlo, že moc mladé kapely nemajú príležitosť nejak kde hrať a nevedia, ako nejako tak začať a boja sa tak nejako sami zakročiť a nevedia ako. Tak pre nás napadla táto idea, že my vlastne si môžeme pozývať tieto kapely a dávať im takú šancu sa nejako zviditeľniť a možno im ukázať, že nie je také ťažké si zorganizovať samý vlastný koncert. Je to v rámci stanice a také naše malé skupiny s názvom Young Office, kde sme vlastne všetci mladí študenti. Celkovo sa venujeme organizovaniu rôznych podujatí pre mladých ľudí. Návštevníci si v priebehu jedného večera mohli vypočuť tvorbu mladých začínajúcich slovenských kapiel, pričom niektoré z nich sa na pódiu predstavili poprvýkrát. Po väčšine práve, že sú to úplne prvýkrát. No Monoplastik bol jediný, ktorý na poslednej akcii, ktorý už hral. Kovošrod napríklad dneska tiež už hral. My máme za sebou, toto je náš štvrtý koncert, ale v podstate prvý taký už poriadny. Ale na prvej akcii Ruky od múky aj Greyhole mali prvý koncert. Aj iné, napríklad teraz majú chalani tiež prvý koncert, ktorý sa za nami rozkladajú. A dali sme im priestor na to si zahrať na tú nástanici u nás prvýkrát, čo bolo pre nich neuveriteľné aj pre nás a hlavne, že prišlo toľko ľudí, takže pre nich to bol taký jemný, taký maličký splnený sen a aj pre nás, lebo fakt sme nečakali toľko účasti. Young Office predstavilo Žiline prvé tri kapely ešte v novembri minulého roka a koncert týždňu u svojho publika veľký úspech. Na v poradí druhé podujatie z tejto série sa lístky vypredali už v priebehu troch dní. Predchádzajúce podujatie bolo veľmi zaujímavé, keďže sme nečakali fakt, že toľko ľudí príde. A keďže to je idea toho, že predstavujeme nové a mladé kapely, tak sme tiež nečakali, že to ľudí tak bude zaujímať. Ale vyzerá, že konečne tak po korone sa začalo, tak sa to rozprúdilo. Prvá akcia, sme celkom boli prekvapení, čakali sme polovicu z toho lístkov, čo sa predalo. Mali sme neuveriteľných 200 lístkov. Fakt sme boli prekvapení, že koľko ľudí malo záujem na takúto akciu prísť, tým, že to bolo fakt, že prvá naša takáto akcia. A dúfame, že to bude takto pokračovať a ľudia budú mať záujem chodiť na naše akcie.
Mladí organizátori zo stanice plánujú v ďalších mesiacoch podujatie zopakovať. Aké kapely sa predstavia v rámci tvorby o mladí najbližšie, nám však neprezradili. Plánujeme pokračovanie určite a máme aj taký zoznam kapiel, ale to si necháme ešte pre nás, lebo sú tam zaujímavé kapely, niektoré uvidíme, ako sa nám to podarí. Plánujeme v apríli urobiť ďalší event, uvidíme, či sa nám to tiež podarí a nebudem nič viac prezradzať. Je to také prekvapenie aj pre ostatných. Jarnú časť tretej ligy začala v nedeľu na umelej tráve v Strážove aj Bánová. Tá hrala celý druhý polčas presilovku, keď v 45. minúte bol po druhej žltej karte vylúčený hosťujúci Kochan. Domáci si vypracovali viacero dobrých šancí, tie ale využiť nedokázali. Duel sa tak skončil bezgólovo. My sme chceli ísť do toho, že vyhráme tento zápas a odrazíme sa úspešne, ale žiaľ Bohu, nepodarilo sa nám dať gole, keď sme hrali v početnej prevahe. Šance sme tam mali, no bol to smolný zápas pre nás. Zápas ťažký pre nás, určite domáci. Alebo tak by som, že začali sme obidvaja tak, že opatrnejšie, ale postupom času tak domáci asi tak viacej prebrali opraty a od vlastne od červenej karty, ktorú sme dostali my v 45. minúte, tak druhý polčas bol vlastne už iba o tom, že či ubraním alebo nie, a našťastie sa podarilo. Takže za nás super bod zvonku. Bánová je tabulkový sused, takže nepredbehnú nás, nedotiahnu sa na nás a máme zase 4 body. Bánová pálila v presilovke jednu šancu za druhou. Tie najväčšie mal Jasenovský, proti však bol výborný golman hosti a muž zápasu Milošovič. Ďakujem, no cítim sa dobre, nemal som už dávno taký zápas, že sa mi podarilo chytiť viacej veci, ale tak som rád, že som pomohol a zase ďalší krát alebo v iných zápasoch pomôžu chlapci mne alebo pomáhajú mne, takže som rád, že vlastne mužstvo získali sme bod. Ideme ďalej. Hrali sme v presil, ale to je práve, že niekedy ťažšie, lebo tomu to sa viacej stiahne, ale tak na to sa nejdeme vyhovárať. Šance sme určite mali a mali sme ich premeniť. Súťaž odštartovala už 1. marcový víkend. Teploty pod nulou zapričinili to, že sa muselo hrať na umelej tráve. Trénujeme tu celý čas zimnú prípravu, takže na to sa vyhovárať nemôžeme. A chceli sme vyhrať, ale nevyšlo to. Bude to aj u nás podľa mňa doma na budúci týždeň tiež, čo ešte nebude ideálne a tiež nemáme takú umelú trávu, aby sme tam mohli hrať a to, neviem, no je to, možno by sme mohli trošku dlhšie hrať na jeseň, neviem, niečo s tým spraviť, lebo tie ihriska budú zlé a potom aj ten futbal je taký, iba taká kopaná. Takmer 800 zápasov najvyššej slovenskej hokejovej lige, skúsenosti z českej najvyššej súťaže či Švédska. Taká je v skratke vizitka Michala Nováka, 40-ročného člena defenzívy žilinských Vlkov. Ten v tejto sezóne zaznamenal v drese Levíc v 40 zápasoch 11 gólov a 19 asistencií. Je to solidná posila, má skvelú sezónu v ofenzíve a aj toto je jedným z hlavných dôvodov, pre ktoré sme ho tu chceli. Bolo skvelé vidieť ho skórovať proti modrým krídlam, špeciálne v presilovkách. Skutočne ho potrebujeme v presilovkách a našich špeciálnych formáciách. Novák si podmienky v Žiline pochvaľuje. Našiel tu také, ktoré zažil spôsobenia v extraligových tímoch. Jasné, že podmienky sú extraligové, je tu veľký tlak. Tretí rok po sebe sa chce postúpiť, ale všetko funguje, toto je len o nás. My máme všetko, celý komfort. Samozrejme by som si prial viacej divákov, ale dúfam, že ich prilákame a tými výkonmi a že nás podržia v týchto ťažkých chvíľach, lebo nie je to také jednoduché, že dobre, máte tu 20 výborných hráčov, ideme to vyhrať. Proste to, ten hokej je taký, ja to poznám, proste keď niekto bude len vyhadzovať puky, bojovať proti nám, proti Žiline sa každý bude takto sa snažiť hrať. Takže musíme makať a musíme aj černú robotu robiť, nielen si myslieť, že to tu povodíme do prázdnej brány. Michal Novák má povesť tvrdého hráča, veď v extralíge pozbieral do vedna 1330 trestných minút v 674 dueloch. Ja už posledné roky sa snažím dávať viac góly, ak toto už to prenechávam mladým, ale však samozrejme nikdy sa mi nestalo, že by som sa zlákol, to je jedno, či vyhrám, prehrám, ale vždy som sa svojich spoluhráčov zastal, takže určite sa zastanem a nenechám určite skákať našim hráčom po nose. Teraz sa snažím držať tie nervy na úzde, nechcem oslabovať mužstvo, sa to prejavilo aj na mojich trestných minútach, ktoré idú rapidne dole, akože nie som vôbec vylučovaný poslednú dobu a snažím sa viac hrať, tak si hovorím, že prečo budem na trestnej, keď môžem hrať príklad presilovku. Ale nikdy sa mi nestalo, že by som mohol z toho súboju a keď vidím niečo také nefér voči našim hráčom, tak vždy sa ich zastanem, to ja zase nikdy neuhnem. V úvodných dvoch zápasoch drese Žiliny proti Trnave a modrým krídlam nastupoval v obranej dvojici s Kazachom Grebešníkovom. Tvrdí beci si sadli. Ja som strašne rád, že som s ním, mne sa s ním dobre hrá a aj sedíme v kabine vedľa seba, aj
spolu chodíme treba na obed a tak trávime spolu čas, lebo on je tu chudák sám a ja som tu taký sám, rodinu mám doma, takže si rozumieme, nejak to posunkovo zvládneme vždy tú reč, ale na lade si celkom rozumieme a dúfam, že tá dôvera od toho trénera tá bude a budeme hrať lepšie.